Volám sa Ladislav Doboš a spolu s pani Dobošovou sme vlastnili bytový dom vo Zvolenie. Nakoľko sme sa ho rozhodli predať, požiadal som realitnú kanceláriu Archeus vo Zvolenie a jej majiteľa pána inžiniera Olekšáka, aby nám poradil a pomohol bytový dom predať. Na základe jeho rozboru a cenovej analýzy cien bytov sme sa rozhodli realizovať jeho myšlienky, že bytový dom najskôr papierovo prerobíme na byty a potom ich predáme jednotlivo. Realitná kancelária Archeus pripravila pre nás vizualizácie bytov, pekne zariadila niekoľko vzorových bytov, ktoré potom použila na prezentáciu a osobné obliadky. Chcem sa poďakovať hlavne pánovi Olekšákovi za jeho kvalitnú a dobrú prácu, kde nás zastúpil pri predaji všetkých bytov a garáží. Kancelária pripravila všetky zmluvné dokumentácie, ktoré boli potrebné k predaju bytov, sama odovzdala všetky byty novým majiteľom a bez našej prítomnosti. Pomohla prepísať bytový dom na samostatné bytové jednotky a vytvoriť spoločenstvo vlastníkov bytov. Chcem vyjadriť veľkú spokojnosť a poďakovanie realitnej kancelárie Archeus, ktorú odporúčam aj iným klientom, ktorí chcú predať nehnuteľnosť bez starostí. Ďakujem za skvelú spoluprácu.